Myslím si, že toto video je také dôležité, aby ho počuli všetci, že si ho naozaj prosím všetci vypočujte. Je to adresované na naše silnejšie, zdatnejšie a mužnejšie osadenstvo na tejto planéte. A je to možno ako taká pomoc vám, mužom. Ako lepšie možno pochopiť nás, ženy, keďže my sme emocionálne tvory, emocionálne bytosti a my potrebujeme individuálny prístup. Rovnako tak, ako individuálny prístup potrebujú samozrejme aj muži, ale s nami ženami je to o dosť komplikovanejšie ako s mužmi. Áno, muži sú jednoduchší, ale ženy sú o dosť zložitejšie, takže muži máte to s nami veľmi ťažké. Ale keď sa naučíme spolu fungovať a naučíme sa spolu žiť a naučíme sa to, tak jednoducho život bude krásny, ženy budú rozkvítať a muži budú ešte viacej silnejší, ako sú silní. Number one, čo musíš pochopiť na svojej frajerke. A rozumej frajerke, žene a nie kamarátke alebo sestre. Rozumej žene, frajerke, jednoducho osobe, s ktorou tvoríš pár. A je veľmi dôležité, že my ženy sme veľmi rozprávajúce tvory. Veľmi veľa rozprávame. Je to obrovský nepomer, koľko veľa rozprávame my ženy a koľko rozprávajú muži. A žena, keď má nejaký problém a niečo rozpráva, tak potrebuje byť vypočutá. Muži prirodzene samozrejme hľadajú riešenia na situácie, keď je nejaký problém, snažia sa to vyriešiť. Ale ženy sú také, ktoré keď rozprávajú o nejakom probléme, niečo ich trápi, aj keď sa to týka vzťahu, potrebujú byť vypočuté. Keď vedete nejakú debatu alebo rozhovor, tak ju jednoducho počúvaj, absorbuj to, buď tam pri nej prítomný, absorbuj to, čo rozpráva, ako keby nie, že ty rozmýšľaš nad niečím iným, hej, že OK, idem teraz, aby bola vypočutá, tak idem si tam vedľa nej sadnúť a tváriť sa, že ju počúvam. Tá žena to cíti, že tam nie si prítomný. Tá žena to cíti. My ženy to cítime, keď jednoducho rozprávame a vidíme, že tam je ten nepričetný pohľad, pretože mu rozprávaš pol hodinu a po pol hodine on vôbec nevie, o čom si rozprávala. Nie. Tá žena to cíti. V správnom a zdravom fungujúcom vzťahu jednoducho žena cíti, keď sa potrebuje vyrozprávať mužovi, a ten muž nie je schopný ju počúvať, absorbovať, dať jej to, čo žena potrebuje. Jednoducho žena je nespokojná. Žena musí byť vypočutá, nepotrebuje žiadne rady, nepotrebuje, aby si jej hovoril, že teraz takto to vyriešiš, takto to bude lepšie a takto to bude, hej. Žena jednoducho potrebuje sa vyrozprávať a ty by si ju mal počúvať, keď chceš, aby to fungovalo, lebo inak to fungovať nebude, chápeš? Vzťah je druhá robota. A bez toho, aby si sa o to staral tak ako o robotu, tak aj o robotu by si prišiel, ak by si sa o to nestaral. A každý vlastne vzťah je taký, že pokiaľ sa o neho nestaráš, tak bude nefungujúci, dlhodobo nefungujúci a nezdravý, alebo jednoducho padne. Hej? A keď sa o ňom budeš starať, tak jednoducho fungovať bude a bude zdravý. Ale je veľmi dôležité, aby si aj ty uvedomil, že nesmieš byť len ty ten stredobod pozornosti vo vzťahu, že teda akože ty si hrdý muž a teraz akože nie sme v stredoveku, nežijeme v stredoveku, absolútne, a sme v 21. storočí a je dôležité, aby si aj ty ako muž uvedomil, že tá žena jednoducho potrebuje vždy potrebuje individuálny prístup, pretože ty ako muž rozmýšľaš inak a my ako ženy rozmýšľame inak. Takže bod číslo 1. Nechajú rozprávať, počúvajú a potom je iba povedz, že áno, rozumiem ti. Dobre? Vec číslo 2. Je veľmi dôležité, aby si uvedomil, že žena je cyklický tvor. To znamená, že ona sa môže ráno zobudiť. Hej. A môže byť happy, že tento deň bude úžasný. Hej. A za 5 minút jej niečo sadne na nos. Alebo jej, hocičo proste jej sadne na nos. A ona si vlastne zmyslí, že ne. Jej deň vlastne není pekný. Jej deň vlastne nebude pekný. Za ďalších 15 minút si môže zmysleť, že vlastne tento deň bude pekný, hej. Ako ja, žena, sa s tým snažím pracovať,
snažím sa meditovať, snažím sa korigovať svoje myšlienky, meditovať, to mi brutálne pomáha aj na prílišné premýšľanie. Ale jednoducho, my sme cyklické tvory. To znamená, že my máme zmeny nálad. My máme svoje dni, PMS. Hej, my máme ovuláciu. My máme mesiac, počas ktorého sa vystriedajú asi všetky nálady a všetky emócie tohto sveta, aj také, o ktorých sme ani netušili. A od teba, ako od chlapa, je strašne dôležité, aby si si uvedomil, že to nie je chybné, že to nie je chyba, že jednoducho ženy takto fungujú a žiadna žena na tejto planete, ak taká je, tak prosím, napíš mi komentár tu pod to video. Ale žiadna žena na tejto planéte nie je celý mesiac rovnaká. Každý deň, každú minútu. Každá jedna žena, ak je vo svojej prirodzenosti, ale je to biológia, takže musí byť vo svojej každá žena, je jednoducho cyklická a je dôležité od teba, od muža, aby si to pochopil, aby si jej rozumel, aby si jej vyjadril, že áno, rozumiem tomu, že si taká, si žena, rozmýšľaš inak, aby si pochopil tomu, že to je hĺbka tej ženskosti a nie, že nejaký chaos alebo nejaká chyba alebo nejaká vada. Keď si to aj zoberieš z toho uhla pohľadu, tak aj v buddhizme sú iba budhovia, hej? Že není tam buddhistka, akože ja nepoznám buddhistku, ja neviem ani si predstaviť tú ženu v buddhistickom tom rúchu, či ako sa to volá, hej? To znamená, že ženy prirodzene, biologicky nie sú stavané na to, aby boli budhyne. Takže je veľmi dôležité, aby ste vy, muži, ako budhovia pochopili, že žena niekedy má náladu, že bude vrčať na teba ako pes z neudaného dôvodu. Hej? A takisto žena na teba niekedy pochopiteľne bude prehnane milá a ty si povieš, že to je zvláštne, ona niečo spravila asi. Ale nie, jednoducho takú má teraz náladu a je dôležité, aby si to ty ako muž pochopil, ak chceš mať zdravý a šťastný vzťah a ak chceš, aby žena kvitla ako kvietoček a aby ti nechradla, hej? Aby si v tom domove mal pokoj domova, ženskej ruky, ženskej energie a nie takú nejakú šedú, zvláštnu miestnosť alebo miestnosti, do ktorej keď prídeš, tak necítiš absolútne nič. Možno tak nejaké spotené ponožky alebo čo. Ale necítiš tam žiadnu energiu, žiadne pocity, žiadny domov, pretože ten domov, to nie je, že kľúče a 4, 5, 6, 8, 10 stien, miestnosti. To je priestor, ktorý vie vytvoriť len žena, ktorá je vo svojom rozkvete, ktorá si uvedomuje, súciti sama so sebou, vie, aká je, vie, že je jednoducho sama so sebou uzrejmená a žije v tej svojej ženskosti a uvedomuje si, že je kvet a kvítne. To dokáže len taká žena. A na to ty potrebuješ pochopiť to, že tá žena je žena a nikdy nebude muž. To znamená, že ty sa ani nemôžeš ku nej správať, ako keby to bol brácho, hej. Jasné, že sem tam sa dá, veď však akože treba si aj takéto veci srandy robiť, ale v prvom rade je to tvoja partnerka, je to tvoja žena, je to tvoja frajerka, je to tvoja manželka, je to tvoja čokoľvek, čo chceš. Ako tak ku nej musíš aj pristupovať, vieš. A hlavne, ak je tvoja frajerka šťastná, ak je žena šťastná, tak je to vidieť. My ženy sme emocionálne tvory. Emocionálne, to znamená, že my konáme emóciami. Vy muži žijete trošku viacej tuto v tom fyzickom svete, vy ste takí silnejší, zdatnejší a aj vizuálne viacej ste zasadení na ten vzhľad tej ženy a na to, aby sa starala o seba, aby vyzerala dobre a neviem čo. Ale my ženy, my potrebujeme viacej cítiť tú istotu, hej? To bezpečie, tú dôveru. Tieto pocity my potrebujeme z toho muža cítiť. To znamená, že darmo ty vyzeráš jak Brad Pitt. Ty pokým tej žene
nedáš bezpečie, dôveru, istotu, rešpekt, úctu, skončil si, môj zlatý. To mi ver. A s tým súvisí tretí bod. Žena potrebuje cítiť emocionálnu bezpečnosť. To znamená, že keď ti povie čokoľvek a nech sa k tebe, akože ja neviem, normálne, že prečo sa toto neučí v škole, ty kokos. Toto by sa malo učiť normálne, že v škole. Žena je ženský emocionálny tvor. A to je jedno, ako sa žena správa, hej? Aj keby házala poháre, aj keby bola hysterka, aj keby bola, ja neviem, aj keby bola, že myslíš si o nej, že je psychopatka, alebo myslíš si o nej, že ona je mimo, alebo že nevieš čo, hej? Tá žena aj v takomto prípade vždy potrebuje cítiť, že ty to rešpektuješ, ty to akceptuješ, ty si uvedomuješ, že áno, je taká. Pretože každá jedna žena, keď je emocionálne neuspokojená, hej, keď emocionálne necíti bezpečie o svojich emóciách rozprávať, nepotláčať ich, keď cíti bezpečie, že ich môže dať von, môže s nimi popracovať, tak sa mení na hystérku, tak sa mení, lebo rozumieš, žena, a to v podstate platí asi aj pre mužov, že pokiaľ ty vnútorne vo svojom tele potláčaš nejakú emóciu, príklad hnev, strach alebo smútok, tak tá emócia vnútri, keďže my máme rôzne telá, máme duševné telo, energetické telo, emočné telo, hej, fyzické telo, mentálne telo, tak ty jednoducho, pokiaľ potláčaš v sebe tú emóciu, ty čo si myslíš? Že to akože len tak sa vyparí, hej? Že to je zdravé potláčať tú emóciu, hej? A teraz akože za rok, za 2 roky, tak ty sa budeš usmievať a budeš kvitnúť, že a z teba pôjde akože životná energia, no tak to si na veľkom omyle, tak to teda fungovať nebude. A tak to ani nefunguje. Ty pokiaľ dlhodobo potláčaš, rozumej, dlhodobo, hej? Nie, že teraz v nejakých situáciách sa potlačíš sem tam, hej? Rozumej, dlhodobo a pravidelne. Pokiaľ potláčaš nejaké emócie, smútok, hnev, všetky tieto negatívne emócie, na ktoré si spomenieš, tak sa to v tebe zablokuje. Tá energia sa v tebe, v tom tvojom energetickom a emočnom tele zablokuje a začneš byť unavený. Nebude sa ti chcieť ráno stávať, hej? Začneš pociťovať úzkosti, hej? Začneš pociťovať emočné bolesti, jednoducho začneš byť smutný, frustrovaný, v strese, v chronickom strese. A to len preto, že ty sám si nevieš nechať voľný priebeh tým emóciám, hej? A toto presne potrebuje aj tvoja ženuška, keď ti povie, hej, alebo keď sa udeje nejaká situácia, že dajme tomu príklad, dohodnete sa, že budeš si po sebe ponožky zo zeme zbierať a dávať si do špinavého koša. A ty to neurobíš na druhý, na tretí krát, ok, nevadí. A na 5. krát to neurobíš. A tá žena už akože, hej, po 5. krát, keď to ty neurobíš, sa nasere a je na teba hysterická a spustí na teba, že a ty si hen taký, a neviem čo, hej. Po tých rázoch, čo už si to spravil, tak ty, bohužiaľ, musíš, hej. Keď chceš, aby ten vzťah fungoval, tak ty ako muž musíš sa postaviť do svojej mužskej síly a povedať si, hej, prekročiť to ego, uvedomiť si, že áno, posral som to, a dať jej bezpečný emočný priestor, emocionálnu bezpečnosť, že áno, OK, nech sa vykričí, veď to prejde, nech sa vykričí, nech sa ukludní, nech sa niečo, stále tam ale musíš byť, hej, prítomný, nech sa ukludní, dať jej emocionálnu bezpečnosť a ver tomu,
že keď jej dáš emocionálnu bezpečnosť, vytvorí sa tam dôvera, vytvorí sa tam puto a ona už sa nebude báť čokoľvek povedať a ty už sa nebudeš báť to absorbovať, to chápať, lebo budeš vedieť, že to, čo žena potrebuje, tak ty to jednoducho dáš. Chápeš? Ďalšia vec. Number 4. Každá žena je detailistka. Každá žena je detailistka a každá žena si všíma maličkosti. Hej. Jej nestačí len skutok. Žena si všíma aj to, ako to povieš, ako to sformuluješ. Hej. Že napríklad, žena potrebuje, aby si jej povedal, aby si jej dal najavo, že ju rozumieš, že jej chápeš, že ju chápeš. A to nestačí, keď jej povieš, áno, dobre, chápem to. To vôbec, keby si jej nepovedal, to nemusíš nehovoriť vôbec. Pre ženu, pre každú ženu je dôležité, aby si jej povedal, áno, láska, chápem ťa. Situácia. Ideš po ulici, hej, a obzrieš sa na nejakú ženu. Však jasné, veď ste chlapi, môže sa to stať. Ale žena predsa len trošičku niečo, má zlý deň, veď vieš. Žena si povie, že do keľu, prečo sa pozrel? On ma už neľúbi, on ma už nemiluje. Ja už sa mu nepáčim. Tak ti to povie. Že prečo si sa pozrel, že čo tam bolo? Že ty si tam niečo videl? Alebo že čo tam bolo? Že tebe sa páči nejaká iná žena? A ty, ako muž, teraz je tá správna chvíľa, aby si sa postavil do svojej mužskej silnej role a povedal jej, nie, moja zlatá. Vôbec. Obzrel som sa. Áno, som muž. Ale ty si pre mňa. Podotýkam toto presne. Ale ty si pre mňa tá najdokonalejšia žena na svete. Ty si najlepšia. Ja nechcem ju. Pozrel som sa. Ale ty si v mojich očiach stále tá najkrajšia. Hotovo, bum, konec. Neriešiš ďalej. Bože, ty si najlepší muž na svete, ďakujem. Dobre? Jo? A to je taký malý detail. Ty si povieš, že však ona si to nevšimne. Všimne si to. A keď chceš, aby ten vzťah fungoval, tak sa o tom musíte rozprávať, vieš. Nemôžeš sa len tváriť, že si to nevšimne. Všimne si to. A niektoré ženy sú také úprimné, ako som ja. A povedia ti to. Niektoré zavrú ústa, potom sú nešťastné, nepovedia ti to a tvária sa, že všetko je krásne. Akurát, že tá žena potom nekvitne. Tá žena chradne. Dobre? A hlavne, to chradnutie príde časom. To není vidieť za rok, za 2, za 3. To chradnutie je vidno za 10 rokov. Ver mi. Vec number 5. Musíš sa naučiť zvládnuť jej emócie. Áno, musíš. Pretože sú ženy, ktoré sú aj hysterky, keď sú nespokojné. Keď ich emočné vnútro nie je uspokojené. A pre teba je dôležité, aby si sa naučil to znášať. Aby si uvedomil, že OK, je to žena, tak tie emócie prejavuje trošičku takto. Ale tvojou úlohou muža nie je to potláčať, hej? Keď sa stane situácia, že jeden sa chce ísť nájsť tam a druhý sa chce ísť nájsť tam. A teraz, ty nechceš, lebo však ty si chlap. Ale ona, vieš, ona chce ísť inde. Tak ty, ako zodpovedný muž toho vzťahu, pilier toho vzťahu, to nemôžeš vyriešiť tak, že tak ty choď a ja ostanem doma. No halo, veď čak to kde sme? To čo je za dohodu? Veď to nefunguje. To není zdravá dohoda. Hej? Obzvlášť, keď tá ženuška príde s malým srdiečkom za tebou, že chce s tebou byť dnešný večer. No nemôžeš čakať, že tej ženuške povieš, tak ty sa chod nájsť sama a ja ostanem doma. No proste ona sa tešila, že budete spolu a ty jej povieš, že choď sama. Ona ostane smutná a ty teraz nezvládneš to, že ona ostane smutná. Prečo je smutná? Však prečo je smutná? Však akože veď sa nič nestalo. Však ja idem doma budem a ty sa ideš nájsť, ne? No ale ty sa musíš naučiť prijať to, že ona môže byť smutná, keď jej ty odopreš ten čas, ktorý chcela venovať tebe a vyhradila si tebe. Ale ty keď sa obrníš, keď sa zavrieš a povieš si, prosím ťa, čo riešiš, žiadna emocionálna bezpečnosť, tak ako čo čakáš? Čo čakáš, že ona ti bude
modré z neba dávať. No nebude. Bude sa trápiť. Samozrejme sa bude trápiť, lebo ty nebudeš chcieť zvládnuť jej emócie a to, že je tá jej emócia. Nedáš jej bezpečný priestor na to, aby tie emócie zvládla. To znamená, že nauč sa zvládnuť jej emócie, aj keď ti nastane takáto situácia. Jo? No a posledná vec, ktorá je fakt, akože možno patrí medzi aj tie najdôležitejšie. Buď prítomný, keď sa rozprávate o veciach. Nebuď na telefóne, dobre? Keď si vyhradíte čas, že idete spolu večerať. A fakt si dávaj pozor na tú jej náladovosť. A ty si zoberieš telefón, že idem iba niečo. Alebo počas hádky, keď si zoberieš telefón. Tá žena ti niečo rozpráva, hej? A ty si zoberieš telefón. To neskúšaj. Možno mesiac, 2, 3, 4, 5, pol roka. Možno ti to bude. Kým je tam to prvotné, láskavé opojenie, keď sa milujete obaja navzájom a nič viac neexistuje, len tá láska. Tak možno vtedy ti to bude zaberať. Povieš si, že nevadí. Vtedy červené vlajky nevidí nikto. Ale po roku a pol, keď opadne prvotné zaľúbenie, vtedy prídu tie vykričníky. Kedy si uvedomíš, že kedy si tá žena uvedomí, že on býva často na telefóne. Keď sa rozprávame. Keď sa o niečom dôležitom rozprávame. On je na telefóne. Ne, jednoducho. Keď sa na niečom dohodnete, tak to proste musí platiť. Chápeš? A ty ako muž si povinný stáť si za svojím slovom ako muž. A to nie je teraz v situácii, že ona sa chce ísť nájsť tam a on sa chce ísť nájsť tam, hej. To jasné, že stojí si za svojím. Ale na to, aby ten vzťah fungoval, je dôležité robiť kompromis, hej. Ty si máš stať za slovom, keď sa spoločne na niečom dohodnete. Napríklad, OK, ideme sa spolu teraz teda najesť, tak aby to bolo pre oboch dobré. Ideme sa teraz spolu najesť na pizzu. Ona je spokojná, ty si spokojný. To je dohoda, ktorá platí. A nebuď na telefóne. Všetky ženy, ktoré súhlasíte s týmto videom a myslíte si, že by to mal počuť aj váš muž, ak si to aj ty, tak mu to pošli. Hej. Však čo, veď nech si kúkne. Veď keď chce, tak nech si kúkne. Ale samozrejme, môžete mi dať aj follow, aj like, aj komentár. A ja len naozaj si veľmi želám, aby ste to všetci pochopili správne a aby sme naozaj, lebo môjim snom je byť s jedným mužom do konca života. Láska najväčšia, ja tomu proste verím. A naozaj to prajem každej žene, aby tá skutočná láska do každého života a každého vzťahu prišla a aby to vydržalo, pretože vzťah je druhá práca. Chápeš to? To není tak, že to príde a samo sa to. Ne, sa to neurobi. Spravíš to ty a tvoja frajerka. Alebo ty a tvoj frajer. Dobre? Takže všetci, čo pozeráte, budem veľmi rada za vašu podporu, za váš like, komentár, akúkoľvek spätnú odozvu. Budem sa tešiť. A ja už si idem napiecť koláčik. Do formy na banánový chlebík. Tak sa majte krásne. Sledujte, komentujte a ľúbte sa.